S farskou radou v Jablonove som bol požiadaný o reštaurovanie skrine orgána, ktorá sa započala v septembri. Na tomto orgáne som v prvom rade si spravil prieskum, kde som zistil, aké vrstvy sú nachádzajú, ako je poškodený, a som zvolil technologický postup. V prvom rade sa muselo celá orgánová skriňa demontovať, preniesť do dielne za účelom reštaurovania. Odstranili sa nanosy farby, sekundárne nanosy farby, ktoré potom, to drevo som potom petrifikoval a ošetril proti červotoču. V ďalšej fáze bolo doplnenie chybajúcich častí, zlatenia a striebrenia. Tieto som zlatil plátkovým zlatom. Nakoniec po takto zreštaurovanej orgánovej skrine som ju preniesol naspäť do kostola a zmontoval. Tu som spravil aj záverečnú povrchovú úpravu, doretušoval rušivé miesta a nakoniec som celú plochu vyleštil včelím voskom.